Z minút a sekúnd skladá sa hodina. S cukrom, s medom pohodu mám, som tu ja a môj čaj. Radový občan nie je kráľ. Spomínaš obyčajné pieskovisko? A naše deti máme strach samé sa nechať hrať. Kde boli deti? Kde boli deti? Kde bola pravda? Kde bola pravda? Od večera do rána čítam knihy. Čítanie mám veľmi ráda, dodáva mi sily. Zadarmo, len zadarmo, k tomu falošná úcta k šedinám. Oni sú hrsť a my prsty. Oni sú hrsť a my prsty. Idem, predo mnou len západ slnka mi vyjde spoza chrbát. Zajtra je koniec. Krva, rodinu a suseda si človek nevyberá. S Bohom zlý svet, už ma neuvidíš viac nie.